Malí podnikatelia, malí drobní podnikatelia v cestovnom ruchu nevždy platia úplne tak, ako by mali. Čiže v Jasnej máte trebárs bufety vedľa vašich reštaurácií a tam sa neplatia dane. Ja neviem, že sa neplatia dane, ale nemyslím si a nie som o tom presvedčený, že rôzni takíto malí podnikatelia, ktorí má jeden bufet, že naozaj odvody za zamestnancov a DPH platí v plnej výške. O tom som 100% presvedčený. Keď hovoríte o tej plnej výške, tak robíte to z lásky k štátu alebo kvôli tomu, že musíte? Robíme to preto, lebo ten biznis sa nedá robiť bez toho, pokiaľ nefungujete normálne v rámci nejakých pravidel. Vy mi tu vyčítate, že moc zarábame, ja hovorím, ale ideme v rámci pravidel. Štát nastavil pravidlá, štát nám nastavil 20% na rozdiel od ostatných krajín na DPH, platíme 20%. Platíme odvody, platíme všetko, zamestnávame 2400 ľudí, hej, to je ako veľká fabrika. Ako všetko ideme podľa pravidel, sme verejne obchodované, sme transparentní, čo robíme chybu? Ako ideme úplne normálne. Na jednej strane týmto sa chválite, na druhej strane máte aj iné podnikanie ako v turizme. No. Napríklad založiť, respektíve byť v jednej firme cyperská schránka, obec Regetovka s 24 obyvateľmi a obchodovať so štátnymi hmotnými rezervami, s pšenicou, cukrom, to neznie ako úplne štandardný biznis model, či? A čo je na tom neštandardné? Cyperská schránka s dedinou pri Bardejove? Ja už ani presne neviem, čo to bolo, ale... To bol ten obchod s cukrom a pšenicou a písalo sa o tom, že štát na tom prerobil nejakých 700 000 eur. Ja to skade viete, že štát na tom prerobil? To sa písalo. Ako doteraz to nie je vyriešené, v každom prípade, respektíve... Ja som si zavolal aj novinárov, presne som im ukázal, za toto sme kúpili, za toto sme predali, kde je problém. Dobre, nejdem vám to vyčítať, ja sa len pýtam na ten model, že prečo máte v jednej firme... Pokiaľ si pamätám, tam bol nejaký, niečo tam trebalo mať, nejakú licenciu. Tu mala tá obec a pri spojení s tou obcov ste získali nejaký status. Akože to bol dôvod spájania sa s tou obcov. Uh-huh. Ale to bola normálna slovenská firma, ako čo tam so Cyperskou. Cyperská schránka tam nebola? Aj slovenská firma sa spojila. Vo firme Montýr bola Cyperská schránka, ktorá mal vášanie. Firma Montýr SRO je slovenská firma, na Slovensku platia. Ale vlastne ju Cyperská schránka. No a čo, a teraz akože to je jedno.